Ten najlepší futbal a stávku bez rizika za 40 eur ti prináša stávková kancelária Fortuna. Tento program vám prinášajú Fortuna a Eleven Team Sports. Tak čo povedať, dnešný zápas bol voľmi... Vyšiel presne tak, ako som tipoval. Dnes sme boli celkom vo forme, aj keď Hamšo bol trošku unavený z cestovania. Ale zase trávnik bol perfektne pripravený, takže hráči ako Kuco mohli ukázať svoju neskutočnú rýchlosť. Peky zozadu samozrejme betonoval ako na stavbe. No a tá Robová kľúčka a vymakaná strela na záver. Takže všetko vyšlo úplne na jednotku. Stav si teraz za 40 eur úplne bez rizika s kódom REPRE40. Fortuna. Pri liečbe bolesti chrbta sa takmer 30 tisíc ľudí mesačne nemôže mýliť. Milgama N prispieva k postupnej regenerácii poškodených nervov a pomáha liečiť príčinu bolesti chrbta. Milgama N. Bolesť chrbta sa dá liečiť, nielen potláčať. A čo váš chrbát? Boris Valábik, Marián Gáborík a otázky na telo nie len o športe. V ďalšej časti talkshow tento raz privítame herca Jozefa Vajdu. Jež, zaškrti Otelu Desdemonu, ja ju tam zaškrtím, zabijem ju a zrazu začala húkať sanitka. A ľudia povedať, už idú pre ňu. A na to policajné auto, aj pre ňu. Boris a Brambor. V premiére, v piatok večer, na jednotke. Tie najväčšie športové emócie a show Borisa a Brambora ti prináša stávková kancelária Fortuna. Z Milana Škriniara sa stáva superkanonier 3 dní.